idem v Kambodži po meste Siem Reap, taká akože generická ulička, obytná, nejaké obchodíky po krajoch. Kráčam si a tak sa len tak obzerám po palmách a vidím na jednej budove tak akože trošku ďalej od tej hlavnej cesty v Odvoroch viac slovenskú vlajku. A ja, že slovenská vlajka v Kambodži? Takže akože veľvyslanec, toto nebola žiadna akože hlavná ulica, kde by boli nejaké takéto štátne inštitúcie, takže akože dobre, že by akože veľvyslanectvo tu bolo, alebo čo, že idem to preskúmať. Tak vôjdem do tých dvorov a naraz sa ocitnem proste v peknej záhrade takého menšieho hotelíku, reštaurácie a zistím, že to prevádzkujú dve Slovenky, Sandra a Denisa. Hotel v Kambodži. A ja, že OK, tak sme tam sadli s Irinou, zakecali sa, sedeli sme tam do večera, popíjali pivečko. No a večer tam prišli dvaja starší páni, 80-roční a 70-roční Páli a Fedor, bratia, ktorí tiež Slováci a to boli proste chlapici, ktorí za Komanča zdrhli ako mladí z Československa, cestovali po svete a teda jeden skončil v Kanade, druhý v Kambodži a tam ja som ich stretol na pive. Tak toto bolo asi najviac neuveriteľné, že akože v Kambodži som stretol toľko Slovákov.